Čaute ľudia, zdravím vás pri novom videu a toto video, ako ste si mohli všimnúť, bude z Minecraftu. A mohli ste si všimnúť, že tu niekto stojí a hýbe sa tu. Je to... Marko, čaute. Čaute. Takže čau, Marko. Čau. A toto je špeciál. Z tohto budú vychádzať epizódy. Dobre. Z tohto budú vychádzať epizódy. A... Aké mám vlastne meno? Stevie. Stevie. Som Stevie. Ináč, aj toto je dobrý svet. No celkom hej. Pozri sa, hen aký výhľad. Ale vymazali sme asi 3 svety. Keď sme si skúšali. No, keď sme Ani sme skúšali. ich nenatáčali, ale tak vymazali sa nám počasie. Takže toto je asi už 4. svet. Idem ťažiť to drevo tiež. A ak ma pozerá Andrej Jurek, tak sa mu chcem ospravedlniť za to, čo sa stalo. On vie asi čo. Bolo to hrozné, čo si. A ty si v tom tiež, takže ticho. Ja som v tom horší než ty. Ale tak sa to dá povedať. Takže Andrej, sorry. A za ospravedlnenie nám daj like. Alebo odber. Alebo. A Ak nie, no tak si naser. áno. Trhni si. Bez práce nie sú koláče. Tak to čo si povedal, to čo ťa napadlo? Neviem už. Neviem už. 9 plus 9? Neviem už. Máš pracák? Čo? Že máš pracovný stoj? Sedeničky. Ako pracovný stol? Au. Crafting. Ako pracovný stol? Crafting! Jaj! Ja že o akom pracovnom stole tu hovoríš? Sú zapnutí tí bombíci? A sú, lebo sa mi ubral. Hangurbor. Ja tu počujem ping, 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 ping. Mám si znížiť sound, alebo... Ja si znížim takto. Dobre, zniž si a ja mám. Aby bolo počuť hudbu v pozadí. Ani keď ma nepočujete, no tak si mrmlem po podlos. Áno, a ježiš, ja kam idem? Ja neviem, ale idem za tebou. A ak nás je dobre počuť, nás dvoch, tak hoďte nám like. A ak ne, tak vôbec mi nevadia dislajky vôbec. Ja gone Dominika Mirgová. A hejterov, pakujem. Takže to si myslím aj ja. Takže vôbec mi dislajky nevadia. Môže ich tam byť aj 1 000 000. Ale hlavne ich nedávajte. Zariekneš to. Môže ich tam byť aj 1 000 000. Ale vôbec mi to nevadí. Ale nechcem. Chápeš, aj tak neprestanem s natáčaním. Hej! Aj tak s tým neprestanem. Áno, ani ja. Lebo proste baví ma to, tak prečo by som mal prestať kvôli nejakému hejterovi, ktorý mi hovorí, že prestaň natáčať. No ešte sa mi to akože nestalo, ale dúfam, že sa mi to ani nestane. No ak by sa ti to stalo, no tak ja neviem. Tak ho už škrtím. Tam to dám sem. Keby to bol niekto, kto natáča, no tak by som mu dával dislajky. Haha. Píšel by Tak som jak on dáva mne, tak aj ja by som mu dával. Asi tak. Cigán. Vieš čo, ja už mám 20-30 kablov. Není to úžas? Neviem, ale ja mám skoro stack dreva. To je dobre, tak ťaž drevo. Idem na prasata. A ja mám tiež 55, koľko máš ty? 52, haha, ja mám viac. Pritom som urobil crafting, tyčky. A to je... Tak dobre, ale ja sa tu rozprávam s divákmi. Nevyhováraj sa. Nemám to rád. Ovečky! OK. Za toto ťa musím pochváliť, že si ich našiel. Ďakujem za pochvaľu. Ináč by som ťa nepochválil.
Už som hovoril, že z tohto budú epizódy. Myslím, že hej. Ale ak nie, no tak to zopakuj ešte raz. No tak, budú z tohto epizódy. Ale určite nebudú vychádzať moc času, že síce Marko chodí, hentu je kríž. Kde? Ja, no tak to už som 1000-krát našiel, ale tak... No tak síce chodí Marko k nám do školy, ale zase nebýva moc blízko. No pochvál sa, kde bývaš. Malinovej, na ulici, takej a takej. Ja som myslel, že povieš v Pentagone. Skazil si mi radosť. Kde si? Idem ovečku. Idem ovečku. A ja... Idem ťa Mne išlo zahlušiť. killiť, voľné prasa. Idem ťa zahlušiť. Sem poď, prasce jedno. Ja si pamätám ešte tú verziu z Minecraftu, kde ešte tie ovečky, keď si zbil, tak oni ti neutekali a hneď ti z nich padla vlna. Hen, koľko oviec! OK, kde si? Ja ťa nevidím. Kde si? Samo, kde si? Neviem. Ja neviem už. Neviem už. Ja sa rozplačem, ale... Tam je džungla, jakoby. Vidíš ma? Nie, ale ja vidím kravy. Kamikaze. Čo? Tam je Heňa? Nie. Krava není Heňa. Heňa je ešte väčšia krava. To nevieš? Aha, tak nie. Nič som nepovedal. My tu každého dislajkujeme. Proste. Keby sme našli village, no tak ja. Ale to nerobme, lebo oni začnú dislajkovať nás. Je taký Adam a nevie ani čo to je prasto. Podľa mňa to On není veľmi... prasto, on je prasnica. Ticho, podľa mňa to... Sice je to chlap, ale... On to podľa mňa veľmi vie, čo je to prasa. Áno, to je ono. No, proste ja mám málo hungerbaru. Proste ja sa zabijem. Koľko máš vlny? Že máš 3. 7. Ty kokos, ja mám 3. 4. Počkaj. A vieš čo je veľmi dobré? Je tu jedna čierna. Ja tu každého killím a neubere sa mi meč. Ty nemáš shift? Prečo? Poďme sa hľadať, lebo... Mám shift. Nemám shift. Akože zapnutý. Budeme sa čakať pri biome takom, tom divnom, čiernom alebo čo. Tam, kde sú vlci. Tam ťa čakám, tam, predu. Tam ťa čakám, pred tým. Idem sa obzerať, že kde si. Nevidím ťa. Vystupujem na vrch. Vrch. Hory. Vrch hory Katona. Nevidím ťa. Vrch hory Fujiminavaja. Nejsi tu. Dedinka! Kde? Veď ja som tu pri tom biome. Kde si? No tak stretneme sa pri tej dedine. A vieš, kde je? Ja pôjdem tak, kde do toho biomu. Snáď Ne, nájsť. tu som. Choď tadiaľ. No, tadiaľ. Snaď ťa tu uvidím niekde. Lebo sme si nedávali ani pozor, že kde sme. Lol. Tak toto je humus. Tam, ne, kde je to? Do hajzla, vidíš ma? Ne. Ja to vôbec neviem hrať, pretože mám zle tú ruku, lebo musím dať priestor mikrofónu. Tak stretneme sa pri village. A vieš, kde to je? Ani ne, ale Postal sa na nejaký strom. ja hľadám nejaký vysoký. Som Tarzan. No, ja ťa stále nevidím. Ani ja teba. Áno, viem, kde si. Ty si tam pri tej hore. Tak poď. Ale už začína byť noc. Nevadí, hľadaj ma. Hľadaj ma, nájdi ma. Musíš ma nájsť, s kým sa... Choď opačným smerom. Veď ja som tu, kde je tá vodička. Vidím vrch. Idem na ňo. Už ma uvidíš. Odtiaľ urobím kamikaze. Ale rýchlo.
Dobre, Musíš sa dostať do toho. dobre. Au. Musíš sa tam rýchlo dostať. Nestihneme to. Už je noc. Není noc, je večer. Tak večer. No, čo už? Postav sa tam na ten najvyšší vrch. No, idem. No na toto. Idem na horu Fučmina. Ale ja chcem len vedieť... Áno, túto horu budeme volať Fučminavaja, takže keď tam pôjdeme, tak ja poviem, že idem na Fučminavaja. Dobre, ale ja som pri množstvo kráv. Nevidím čo. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Víš, nejde svetlo, postav sa na nejakú horu a keď uvidíš na zemi svetlo, tak vieš, čo to je? Ja som nesmrteľný? Tak, ne, utekaj! Asi nie som. Tak poď tam pri tej onej. Idem rýchlo. Idem ku tebe rýchlo. Kde si? Chod tam ku tomu bajomu. Pozeraj sa, či tu niekde ten bajom je. Musím bežať. Henko zombikov po mne ide. To musíte vidieť. Ty brďo. Kde si? Idem ti pomôcť holou rukou. Ale ty si pri dedine. Ja sa motám, ako je... Chod doľava, chod doľava. Doľava? Ja niekam idem, ani neviem kam. Tak stoj pri tej viličke. Tá dedina je veľká. To je super. Nie. Kde si? Kde v Riči si? No tu je bajom, doprava choď. Alebo doľava. Doľava. Počkať. Si Čo? zdalo, že som ti videl menovku. Čo nikdy nenájdem. Pozri na ňu. Ale ja ťa nevidím, nič nerob. Už natáčame 12 minút. Do Riti. Creeper. Ne. Vieš čo? Nech ti tam buchne. Aj tam je ďalšia. Jedna, druhá. Ty kokos. Vieš čo? Neportnem sa na teba. To sa nedá. Alebo to skús. Skús to. Ja idem do tej dediny rýchlo. Ale už natáčame 12 minút. U-S-H H-A. No. Ne. No, ne. OK, back. Killil ma. Ale ja viem, kde to je. Nech ma zabije pavúk. Alebo ne. Kamikadze. Budeme musieť ísť tam ku tej dedine. Hej, zožerte ma niekto. Dobre. No tak my to asi už ukončíme, lebo... Takže z tohto videa by to bolo všetko. Takže čaute.